Ukážeme si, ako jednoducho preložiť včely do nového úla. Vľavo máme včely v starom úle, vpravo je nachystaný nový úl. Ideme na to. Postupne vyberieme rámiky. Rámiky vyberáme v rovnakom poradí, ako sme ich mali v starom úli. Ako ste videli, nový úl som umiestnil hneď vedľa starého úla. Následne ich medzi sebou zamením. Je to kvôli tomu, že všetky lietavky sú rozlietané a budú sa vrácať na pôvodné miesto. Takže keď dám preč starý úl, tak tieto lietavky mi budú pekne chodiť naspäť už do nového úla. Takže takto postupne poprekladám všetky rámiky v rovnakom poradí, ako boli v starom úli. Až kým ich nepovyberám všetky. Aktuálne nám začali kvitnúť ovocné stromy, začínajú kvitnúť jablone, včely už nosia prvý nektár. Taktiež majú dostatok pelu, aj plodu. Tento týždeň pridáme medníky, onedlho nám rozkvitne aj repka. Takto postupne som poprekladal všetky rámiky do nového úla. Tu už máme prázdny starý úl. Tu je nový úl naplnený rámikmi. Už spravím jednoduchú vec, vymením ich medzi sebou. A lietavky už nám takto pekne pochodujú naspäť do nového úla. Nový úl sme dali na rovnaké miesto, kde bol pôvodne starý úl. Starý úl zlikvidujeme.